To, čo ti dáva silu a energiu na ďalší rozhľad do života. To je veľmi ľahká otázka. 100% moji rodičia a moji najbližší kamaráti, bez ktorých proste by som tu nebola s takými hodnotami, aké mám, čomu ma viedli celý život moji rodičia. Až teraz to vidím, keď som staršia, koľko veľa vecí si oni odopierali, aby ja som sa mohla mať dobre. Či už to bolo fakt, že od základných vecí až po dovolenky, kde ma stále brávali s nimi. A podľa mňa vďaka tomu mám takú lásku k cestovaniu skrz to. Aj tie hodnoty, ktoré mi dávali skrz vieru, veľmi dôležité pre mňa, hlavne v ťažkých časoch. Takže moji rodičia, pozdravujeme do Popradu. Pozdravujeme Kamzíky. Moje zlaté. A moji kamoši, 100%. V poslednej dobe si strašne teraz zakladám na tom, aby to priateľstvo bolo úprimné, v tom zmysle, že keď aj urobí nejakú blbosť, tak ten človek príde a povie mi, hej, proste toto nie je OK. To, že si robila, nebolo OK. A to si oveľa viac vážim, ako keď niekto hovorí, hej, to je super, paráda. A tomto sú super moji rodičia. Že mi nikdy neklamali, keď som robila niečo, čo bolo zlé. Alebo keď som niekde lietala hlavou v oblakoch, tak prišli a stiahli ma dole. Že nie, že proste ty patríš tu. Toto sú tvoje hodnoty, toto je odkiaľ ty pochádzaš a stále ma vrátili na zem a to je veľmi dôležité mať takých ľudí okolo seba.